Vítajte späť na kanále Amazon, ja som Niko a dnes sa už tradične pozrieme na dojmy z najnovšej kapitoly One Piece. Dneska tu bude kapitola 958. Kapitola vyšla už minulý týždeň, ale k reakcii na tú kapitolu sa dostávam až teraz, pretože som si chcel počkať na preklad od Manga Plus, pretože som mal nejaké pochybnosti od prekladu z Manga Streamu a moje pochybnosti sa tak trochu naplnili, pretože Manga Plus jeden ten úsek preložil dosť inak a bola vlastne vo výsledku to dáva úplne opačný zmysel, než čo na Manga Streame. Teraz môžeme diskutovať o tom, že ktorý preklad je správny, ale trošku väčší zmysel dáva práve ten z toho Manga Plusu. E, Poďme už teda na samotnú kapitolu. Kapitolu by som rozdielil do takých dvoch fází a potom tretia fáza v tomto videu bude reakcia vlastne na nejaké na nejakú ke keby teóriu, to čo sa lurkuje v tom vampisu už nejakú dobu od uh, Kapitola začína flashbackom s pred 25 rokmi. Nevieme, či je to potom alebo predtým, ako Rogerova posádka dozrazila na Lowtail. Každopádne už tam je Oden a prvý hneď frame, prvý záber vidíme Rogerovu loď. Vidíme tam nejaké vajíčko, ktoré sme už mali možnosť predtým tak trochu vidieť, ale nikdy sa to nerozoberalo a neplánujem ani dnes rozoberať, čo to vajíčko je, pretože nemám najmenšiu predstavu a nechcem sa podárať do nejakých zbytočných teórií, ktoré nám vo výsledku nič nepovedia a iba nás uberú všetkých odčas. Čo je ale dôležité na začiatku tohto flashbacku a prečo to tam viac menej je, je kvôli tomu, aby sme trošku spoznali Rogerovú povahu, ktorá nám tak už trochu bola naznačená v najnovšom filme Stampede, my sme ho teda ešte možno ne nemali vidieť, samozrejme sa ešte stále odohráva v Japonsku, ale Roger sa tam objavil, mal tam nejakú scénu možno viacej, úplne som si to nespoileroval, takže nechcem sa do toho ponárať. Ale myslím si, že kvôli tomuto filmu sa Oda nebojí troška ukázať toho Rogera. Dozvedáme sa teda o Rogerovi, že je strašne živý, rád pije, rád sa zabáva a rád sa dostáva do zbytočných fajtov. Každopádne na začiatku tej kapitole ide skôr o od toho Odena samotného, ktorý teda rozoberá, a tu je teda rozdiel v tom preklade, že chce vrátiť do Vano, chce sa stať šogunom a chce zmeniť vlastne krajinu. My sme teda zistili, že Oden sa šogunom stal v minulosti a v momente, kedy sa rozhodol krajinu otvoriť, otvoriť hranice Vano pre ostatných, tak tedy zasehol oročí Skydom a vlastne pripravili ho o túto možnosť a získali nadvládu nad vanom. Rozdiel v preklade medzi Manga Plusom a Manga Streamom je v tom, že Oden tam rozoberá, že potom ako opustil hranice Vano a konečne sa dostal von, tak ho pozývajú späť na to, aby sa stal Shogunom. A Manga Plus naopak hovorí, že potom čo opustil Vano a teraz sa tam vráti a chcel by sa rastať stať šogunom, tak si myslí, že to nebude úplne jednoduché a nedáva zmysel, že prečo by sa tým šogunom mal stať. No ale potom sa teda presunieme do prístavu, kde oroči opúšťa vlastne Vano a mierí na Onigashima. Tuto okrem toho, že to perfektne nakreslené a okrem toho, že sa pekne rozoberá ten príbeh, ako opisuješ, že to je prístav, kde padajú listie a keď sa pozriete na tie panely, tak naozaj tam pred nimi, za nimi všade tam množstvo padajú listie tak vlastne sú tam z začiatku dôležité iba pár bodov. Jeden dôležitý bod je to, že Kyoshiro zostáva na vano a má za úlohu chrániť. K tomuto sa podľa mňa ešte priebehu neskôr dostaneme, bude to dôležité ako nielen ja, ale myslím si, že už aj veľa ľudí z vás na základe Hiori a ďalších takých bodov je tak trochu si myslíme, že teda Kyoshiro není úplne na strane Oročího, respektíve není na strane Oročího vôbec. A možno to je práve ten Midnight Boy, ktorý sa tu je keby zhosti role Robina Huda, že okráda ostatných a dáva to tým menej šťastným, chudobnejším. A zároveň tam teda pozostáva stojí na strane šoguna a tvári sa teda, že jeho veľný, jeho verný vazal alebo niečo v tom zmysle. Ďalšie z dôležitých bodov v začiatku tej kapitoly je to, že Roči hovorí, že musíme zameriť na Onigashimu, pretože tam bude 40 tisíc našich ľudí, ktorí proste budú oslavovať. A teraz 40 tisíc, kde sme zobrali to číslo? Ešte nedávno sa hovorilo o tom, jak tam bude 30 000 ľudí. A ide o to, je to omyl alebo to omylnenie. No, Myslím si, že omyl to 100% není, pretože predtým to Oda výrazne napísal, že 30 tisíc pozadí, keď Kinemon o tom rozprával. A teraz dokonca dvakrát sa tej kapitole objavilo číslo 40. Jedenkrát to spomína o druhýkrát to spomína Kinemon na konci. Kde sa zobralo tých 10 tisíc navyše? Pravdepodobne to bude od Big Mam, kedy teda už Kaido a Big Mom tvoria spolu alianciu. Lilin si tam dotiahla svoju armádu 10 tisícich bojovníkov. A dáva zmysel, že ak to vie, že to vie oročí, ale ak to vie k na konci tejto kapitoly, m, ťažko súdiť, ťažko sa k tomu dostať, nevieme. No a tretí a posledný, ale zároveň nemenej dôležitý bod z úvodu tejto kapitoly je to, že tam jedna z obyvateľov Vanogantry hovorí, že bude dneska pekný úplnok, bude ho dobre vidno. A čo to znamená pre nás ako čitateľov? No znamená to to, že minkovia môžu použiť svoju súlong formu, pozujú sa na mesiac a sú proste niekoľkonásobne silnejšie. Poďme ale do tretej fázy, ktorú spomínam na začiatku tohto videa a to je zraca. Už to bolo kedysi v minulosti naznačené, že asi tam nejaký zraca bude, pretože ak by sa dostali na zoo a ak by vedeli, že tam je rajzo a podobne ale v tých predložitých kapitolách sa to tak dosť upevnilo, utvrdilo tým, že Orochi vie o tom, že Hirory je v bezpečí a je na severe a zároveň vie, že v Tokage portu sa majú zmaržovať armáda, ktorá mala zautočiť na Onigashimu voči, proti Oročimovi a Kaidovi. No a teraz, není pochyb o to, že Kaido sa neštíti použiť takýto taktik. Jak už sme sa dozvedeli, tak Apu bol členom Kaidovej armády už v dobe, keď vytváral alianciu so Hawkinsom a Kidom a teda ich zradil a vo výsledku teda to, čo som povedal, kajdu s tým má problém. Druhá vec je, oročne morálne pokrivená osoba a nie je pochyb o tom teda, že takýto spôsob nadvlády by mu nevadila už aj na základe toho, čo robil v minulosti. Je tu malá spojitosť z Radca a Toka No zrad sa dovedol Orčiho k tomu, že oni sa teda v togageportu zhromažďujú. A keď tam dobehli rečiti, tak zistili, že celý port je zničený, a Ašura Boy vlastne vraví, že sú tam známky nejakého boju, ale čo je dôležité, nie je tam ani jeden človek, nejaká bytosť, ktorá je tam zabitá, alebo zranená, alebo nejakým spôsobom, e, nevidí tam, nevidíme tam žiadne známky krvi, alebo nejakého prebiehajúceho boju, len sú tam známky toho, že niečo sa tam stalo ale z nejakého dôvodu tam nikto není. V celej dobe histórii One Piece, vždy keď sa niečo takéto stalo, nejaký boj, vždy tam proste zostal nejaký odpadlík, za ktorým nejaké postavy pribehli a pýtali sa, hej, hej, čo sa stalo? No toto není. Takže ja si myslím, že toto to zachráňuje celú situáciu. Low. V pätočných kapitolách sa dozvedáme, že Oroči teda má nejakého zracu, nejakého špiona v našich armádach, a v ďalšom panelu je na to Lou taký trošku zatmavený a malo to skôr pôsobiť tak, jak keby Lou mal byť ten zraca. Čo si myslím, že ale nebude ono, pretože je iba jedno, jedno z ledíčko a low to není. Ale skôr ide o to, že lov túto diskuziu alebo tento jeho monológ sám pre seba odpočul a teda sa rozhodol konať. Pravdepodobne všetkých z toho to aké portu predtým, než bolo neskoro, presunul niekam inám vďaka svojmu OP, OP no Fruit. Je to alebo taká bláhová teória, každopádne si myslím, že nejakým spôsobom do toho lov zasiahol a celú tú situáciu zachránil. Na základe toho, že tam nikto nebol zranený. Prečo ale rečiti o tom nie sú informovaní? No možno to je práve kvôli tomu, že jeden z tých zracov je z toho rečitu. Môžeme sa do tohto samozrejme ponoriť viacej. Je to určite zaujímavé si myslím rozoberať to, že kto je zraca. Mám pocit, že v každom príbehu tak je ten deduktívny spôsob tomu, že kto, ten, kto zradil, je veľmi zabavný. Ak to nie sú také nejaké tie plitké kriminálky, kde už to je na začiatku ukazované nejakými rôznymi záberami, úsmevami alebo škodami, kde vieme, že niečo je zle. Toto celú dobu nám to viac menej není ukázané, je tu možno, možno sú tam nejaké pozadí, nejaké foršedovinky, ktoré zistíme až v budúcnosti, až sa nám, až nám odda, odhalí zradcu. Každopádne teraz môžeme iba typovať. Takže je zradca v rečíto? No, dávalo to mysel, kto ťažko súdiť, ale jeden z tých, o ktorých vieme najmenej, vôbec niečo z jeho minulosti, je Kiku. Je to vlastne ten chlapec, ktorý pokladám sám seba za dievčo. Takže Kiku mm, v minulosti možno mu bola verná Odenovi, možno nebola, možno sa stalo niečo potom, možno nejak Kaido zlomil jej vôľu, možno bola vždycky zraca nevieme, ale každopádne, keď Raizo, Kanjuro, Kinemon a Mononosuke opušťali Vano za cieľom dostať sa na Zushinu a nájsť, alebo Zunishu, teraz vždycky to mylím, nájsť vlastne Minkou a pomôcť nájsť alianciu nejaká, ktorá by im pomohla v boju proti Shogunovi a Kaidovi, tak hneď ich o nich vedeli, keď opúšťali vanokanty. Niekto im musel tipnúť, pravdepodobne si myslím, že to, bol, že to bola práve Kiku, pretože keď sa späť na Vano vrátili, tak Kiku sama hovorila, že nevedela o tom, že už sú späť. A myslím si, že by ich typla aj pri ceste späť, pri ich návrate späť do Vano Country. Takže toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo si myslím, že Kiku je informátor a zradca. Informoval teda oročí o tom, že Hiori je v bezpečí niekde na severu krajiny a informovala o tom, že v Tokage portu sa, budú všetky tieto, sa bude celá táto aliancia zhromažďovať, spojí sa proti Oročimu a Kaidovi. Každopádne, keď sa trochu posunieme v príbehu späť po tom, čo Kiku informovala armádu alebo niekoho z dôležitého zvaného, že Kinemon a spolu sa snažia opustiť krajinu, nemohla ako vedieť, čo sa dialo s nimi potom. Pretože dobre vieme, že všetci sa rozdelili. Zatiaľ, čo Kanjuro zostal na, e, zostal na Dresroze, Raizo sa nejakým spôsobom dostal do Zou a Kinemon s Mononosukem vlastne sa rozdelili na, na Punk Hazardu, tak tý, ona nemala vedieť o tom, jak sa toto mohlo stať. Takže nikto z nich z tejto trojice by som ho nepokladal za zracov. A zároveň, jak to mohla Kiku vedieť, alebo jak k mohla dopatrať? Zároveň, jak sa mohlo Jack dostať na zoo. Dokonca opakovane dvakrát. Vanda už kedy si povedala, že pravdepodobne majú Vivergard, ktorá ich nich viedla. A zároveň, keď sa dostali na tak vedeli, že Raizo tam je. Oni nehovorili, že tam je Mononosuke, že tam je Kinemon, alebo že tam je niekto iný. Vysojene išli po Raizovi. A dosť dôkladne tam bolo ukázané to, že im celú dobu tým Minku neverili, aj keď boli schopní obetovať celé svoje kráľstvo, celú svoju históriu a kultúru a ľudí, tak vždycky tvrdili, že Raizo tam není. A Jack vždycky vždy vedel, veril, a hľadal ho tam, že ten rajzo tam je. Takže, jak je celá táto sícia možná? No a vlastne ten najdôležitejší bod v celom tomto tu je, že vždycky tak my nejak predpokladáme, že v príbehu je iba jeden zradca. Čo keď ich je viacej? Čo keď sú dvaja alebo viaceri? Čo keď jeden zradca je z rečitou a druhý zradca je z minkou? To, že je s minkou pôsobí dosť bláhovo, je to kvôli tomu teda, že na nás celé Mononoke Kingdom dalo nám taký pocit, že tí minkovia, že ako keby tá ich povaha, že sú verní a že by nikdy nezradili. No ale že minkovia už kedy si boli piráti. Pedro má svoju posádku, Pekom s Patrick Bigma A čo keď práve niekto z minkov patrí ku Kajdovi? Uh, nemyslím si, že by to bol niekto taká nejaká obyčajná postava, nejaký obyčajný mink, ktoré sme tam videli párkrát v pozadí a tajne zradca, bude to skôr niekto dôležitý. Zo všetkých tých minkov a tých dôležitejší by sme mohli filtrovať asi tak 5 minkov, s tým, že by sa to skladalo samozrejme z Inuarošiho, Nekumamushiho, Pedra, Pekomsa, Vandy a Karotky, čo je vlastne ich 6, nevadí. Každopádne dôležité je to, že títo minkovia dostali najviac príbehu. Každý dostal nejaký svoj flashback. A keď vyškrtám to, že muši Inuaraši a Pedro nedávajú absolútny zmysel, Vanda je moc naviazaná na Inuarašiho, nedáva to zmysel a Pekom z posledných koľko, asi 10 rokov vôbec na netravil čas, takže nedáva to zmysel, takže jediná, kto nám tam zostáva, je Karotka. A Karotka je náš zradca z Minko Tribe. Jednak dovedla Jacka názov, dala mu nejakú, buď svoju Weaverkart, alebo niekoho iného Weaverkart možno Zuniša sama má nejakým spôsobom Weaverkart, Boh vie, nevieme ale mm, prečo to urobila a jak sa vlastne vôbec dostala ku Kaidovi, keď viac menej môžeme usudzovať, že nikdy neupustila Zunišu tak jak sa k tomuto vôbec dopatrame. No, Karotka sama má o sebe iba 15 rokov, takže asi toto nemala jak kedy stihnúť v minulosti ale skôr ide to, že čo keď Karotka mala nejakého príbuzného, či už matku, otca, súrodenca nejakého, alebo nejakého veľmi dobrého kamaráta, ktorý práve u Kajda bol, alebo má nejakú svoju vlastnú zášť, že sa nikomu nedostalo nejaké pocty a možno aj tak nejak nedobrovoľne vlastne to ich zradila Kouzuki klán a práve Rešic, Monosukeho a ďalších Rajza. Pretože mala nejakú že možno sa niečo nedarilo dosiahnuť v minulosti alebo podobne. Každopádne si myslím, že najpravdepodobnejší je ten bod, že je to niečo nejakým buď kamarátom, alebo príbuzným niekoho v rodine. Do minulosti slúžil Kaidovi. O Kaidovi vieme, že má svojich troch hlavných, ja keby kapitánov, tie svoje kalamity, rovnako, Big Mac má, bi, rovnako ako Big Mom má svitkomanderov, tak Kaido zase má svoje kalamity. Máme tam teda Jacka, Kinga, a No než si tam bola práve štvrtá kalamita, ktorá, ktorú sme tak nejako nepredpokladali, pretože sa to hrá vo svojej kariet, ale čo keď tam nejaká, nejakým spôsobom bola. Jedna, ktorá nám unikla, jedna, ktorá nám chýba. E, čo keď práve zrovna ten štvrtý bol Ming. Pretože vieme, že Kaido má rád takú pestru posadku práve tých e, rôznych tiež kreatúr, niečo potom nejakú Big Mom. Má tam teda Kinga, u ktorého môžeme predpokladať, že to je nejaký člen nejakej tej, nie Skype, ale nejakej proste Nebeské, nebeského druhu, potom tam máme kvína, ktorý pravdepodobne je človek a nakoniec tam máme Jacka, ktorý je poli Fishman. To teda vieme, to máme potvrdené z karty. Takže čo keď nám bol štvrtý, ktorý bol Mink? A tento štvrtý Mink práve bol nejakým spôsobom pribuzný alebo dôležitý pre Karot a Karot sa na to rozhodla zradiť práve Minkov a Kozuki feminy. Pretože ak máme teda zracu v Reachit ok, dáva to zmysel, že informovali o tom, že opustili Vano, ale potom nemali šancu vedieť o tom, čo sa deje ďalej. A zároveň Jack išiel na istotu, nazov, za Zunišo, nájsť proste Rajza. Vedel o tom, že tam je. Pravdepodobne nemal úplne jeho vývorkad, pretože nevedel, kde sa na tom Mononoke Kingdom schováva, ale vedel, že tam je. Takže možno mal práve Weavercard buď z tej Zuniši, alebo s niekoho minkou. pretože presne nedokázal trafiť, že kam má ísť. Takže čo keď tu máme dvoch zradcov, dávalo to zmysel, lebo ste vám není úplne obyčajná každodenná manga, je trošku viacej prepletená. To, že tam je viacej zradcov, či už dvaja, traja alebo viacero, dávalo by to perfektný zmysel. Som plný očakávaní v tom, že ak sa toto vyvinie a každopádne si myslím, že ak to bol niekto s tak to úplne možno nerobí dobrovoľne alebo tam príde nejaká taká spása tej postavy, pretože vieme, že Oda vždy, keď je niekto zradca, tak ho potom rád vykresluje do svetlého svetla. Tak, jak sme to už videli predtým u z na Skype, kedy zradila slamákom, ale potom sa im priznala, že vlastne čo spravila a snažila sa im následne pomôcť. Nedávno sme to videli u Holke Galendu Pudding, kedy celú dobu ich zradila, ale nakoniec teda tiež prišla taká spása pre ňu a vonkoncom vyšla z toho ako pozitívna a dobrá postava alebo ak sa stalo z Nikrobynu, Alabasty, kedy sa hrala na krokodýlovú pomoc, ale v skutočnosti o to nikdy nešlo. Takže tieto spásy tých špionov už alebo zradcov prišli miliónkrát v píšu, takže toto asi môžeme očakávať. Každopádne dajte vedieť, ako sa vám páči najnovšia kapitola, dajte vedieť, ako sa vám páčilo toto video, najnovšiu kapitolu. Určite do komentárov napíšte, kto si myslíte vy, že je zradca, či súhlasíte s tou teóriou, že tu môže byť viacero zradcov a čo si myslíte o tom, že niekto z minkou by mohol byť zradca. Čo si myslím, že je strašne mindblowing, že niekto práve z tohto kmenu, z tohto z tohto druhu by mohlo zradiť. Pretože Minkové boli predtým vykreslení ako niekto, kto je veľmi loálny a kto je veľmi verný. Takže by ma strašne zaujímalo váš názor na to, čo sa bude odohrávať ďalej v One Piece. -u. Určite nezabudnite, prosím vás, dajte like, ak sa vám toto video ľúbilo, tak ho šerujte ďalej. Dajte odber, ak ste na tomto kanálu noví A my sa spolu uvidíme o ďalšieho videa. Majte sa, zdar.